Tajo. Čiže tak to bude vypadať, keď mám 30. Jebe. Easy. Takýto pedoknírek si nechám narasť. What? Shut up. Igo, ja som mi len bejtil, nech je v strese, nie? Vy to nechápete, že keď ste flashnutí a lietajú okolo z náboje, tak sa z toho ešte viac doserete, ešte do ďalšieho kola sa to potom pretaví. Chcete, teraz nič neurobí tá Sage z toho, jak bude deprimovaná. A ešte 69 damage som jej dal. To už nič väčšiu potupu nemohla zažiť. To ju neviem čo? Ona leže. Takto jeden okolo hlavy, takto druhý. Nice. Pozor, plače sa ti vták. Šadonie hore. Takto sa stením. Nie, tam to nevidíte, pojďte. Vylepšie hneď toto, bombnúť. Bombujem to tam. Bombo! Bomboklád. Bombardino krokodíla. Rán. Dobre to bolo. Áno, ale zase som bol prvý ja. Me too, you stuff, ja flash and don't use it. Last player standing. To si robíte piču, nie. Bolo to až také dobré. Asi to je dôvod, prečo nepušujeme. Tu ich chcem viac zabiť. Ja idem klačnúť. All missiles away. That's 3. 30 seconds left. One enemy 12 remaining. nabojov máš v tom. Dobre. On tu mal minulý drôt. Čo ti? Bam! Brings back men. First ace. Jaký first ace on life? Damn. Mow them down. Stupid. Ja som povedal, že to kláči nemôže, čo stresujete. Bomb grenade out. No daj go. Last player standing. 121. Shield. He's low. One is Hands! half. Bro, But brother, you are still on B. You in the same Bro, confusing. I can listen if you are talking. Maybe rotate next time. Ježiš, Luda už by je tu packy dával. Daj na packu. Čo ti jebe? Luda už by je tu packy dával, ja to jebem toto. Skibidi, škr, papa, wo. Skape tam. Joj, vtáka mi strčila do huby. Imagine proste zahrať takto dobre, že do toho slow najebať. Nie! Jemu jebe tomu. Odebli! Bata, Lolo. Lolo hapa. One shot. Bata. Very good. Čo spravila tá zbraň? Čo spravila tá zbraň? Že ona bola cez celú moju obrazovku, ja som nič nevidel. Nice. Ja som nič nevidel. To jak vyskočila tam. Dojebaná hra proste, garbage. Jakže nebol hit. Poď do piči. Čo som dostal? Vieš čo, choďte do piče. Tak čo má byť zas? One behind. Kurvo, goldí, priebaný. Goldí, chápeš? To nemajú byť kokot radianti, že ti jebú hlaviť stále. No a jeho nevie trafiť, chápeš? Že ho nevie trafiť, on normálne...
A ani tento ho nevie. Aha, on ho nevie trafiť, chápeš? A mne najebe one tap. Vždy. Je náhodný, ani nevie. Sleduj to. To čo mi dala? Ja mám jedno. Down A. Po piči hrá. Popecka. Jebe, ale jak som ho nakrmil, tú blondsku. Povedz. Jak som ju nakrmil. S jedným HP. No hej, nevedela chudera, že čia je. Ty žaluť. Jak hrajú? Že sa mi hlavy tu padajú. You want to play? Let's play. Kokotníkus škulavius. Vymrdanec normálne. Čak, lebo ja musím piknúť na pol stotiny, vieš, aby som nedostal one tap. Ja nemôžem tam sa vystrčiť. Aha, mysne ho, chápeš? Mysne ho, vieš? Aha, mysne. Ja piknem normálne na pixel a odjebe ma hneď. Čo ti jebe? Tak to je insane, že sa mi to odrazilo naspäť. Jak sa mi mohlo odraziť naspäť, jen tak kokotina. Sleduj. 2 bouncy. Hop. Wingman's gonna plant spike. Sana, sana. Shana, shana, shun, shun, shini, shini, shon, shon. O, to rozbilo synu. Ešte, že si tam nakúpili všetci. Well played, team. Very good team, very good. Ďakujem za heal. Very good, very nice. Very good, very nice. Tu-du-du-du-tu-du. Ty budeš ľudu srať tak dlouho, dokud ti nezničí kaďák. What? Tak toto som neprečítal asi. Čo to zase je, ty vole? Čo ti jebe, tak toto bolo jak random. Ja som videl ten pixel, jak vyšiel odtiaľ. B sound. Give me info. Missile deployed. Oh my god, I'm sorry. This is how it ends. Launching missile. One enemy remaining. Oh fuck. Don't mess What? Rentability. Bye bye, GG's. Still got it, T. Opa, opa, opa. Chill, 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 guys, chill.